Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Toto bude konkrétne o rekuperácii. Ako som spomínal, v dome fungujeme s tepelným čerpadlom, bez krbu, s rekuperáciou, všetko na elektriku a bez plynu. Rekuperácia nám pomáha s vetraním, pomáha veľmi, tým pádom nemusíme skoro vôbec otvárať okná. Takto to asi vyzerá v technickej miestnosti, kde je to takýto box, ktorý to komplexne všetko zabezpečuje. V celom dome sú naťahané také trubice. Ukážem neskôr na fotkách z inštalácie, ako to bolo. Toto je nasávacia jednotka, ktorá je v stropoch. Všetko je podľa projektu. Firma, ktorá mi to inštalovala, si spravila vlastný projekt, čo bolo super. Takto to vyzerá teda v technickej miestnosti. Takto to vyzerá v ostatných miestnostiach. Taký tanierik. Toto je výduch. A zvonku to vyzerá asi takto. V podbytí je jedno nasávanie a jeden výduch. Čiže v podstate nasáva zvonku veľmi dobrý čerstvý vzduch a výduch ide zvnútra ten vzduch von. A asi takto konkrétne to vyzerá v aplikácii. Ide o Comfovent aplikáciu, kde toto je aktuálny stav v našom dome. Môžem si zvoliť viacero režimov. Režim preč, režim normál, intenzívne, boost. Každý režim si viete úplne individuálne nadstaviť. Napríklad, že koľko ide vzduchu dovnútra, von, aká je teplota. A keď si zoberiete, že vonku je aktuálne, ako vidíte, outdoor 2,1 stupňa a vháňame dovnútra 20,5 stupňa, tak je to veľmi ekonomické vetranie. No ako je to so spotrebou, tak spotreba je v drobných vatoch 50-100 W, úplne že maximálne, asi v najväčšom výkone. Takže ide o veľmi, veľmi ekonomické vetranie. Asi to najpodstatnejšie, čo rekuperácia robí, je, že vymieňa vzduch s vonkajším vzduchom. A to najdôležitejšie je to, že nám stabilizuje vlhkosť v dome. Aktuálne máme 49% vlhkosť, ide o novostavbu, podotýkam. A vonku je 90% vlhkosť. Kebyže rekuperáciu vypnem, tak razom vlhkosť vyskočí v priebehu jedného dna nad 60%. Ak ho zvýšim na ten režim boost, tak už sme sa dostali aj na 40, pod 40%, tak sme zistili, že normál je pre nás ten najlepší. Rekuperácia má v sebe takýto filter, ktorý sa raz za čas vymení, ale je to naozaj raz za čas, za nejaké dlhšie obdobie, možno pol roka. Ešte som ho nemenil. Na rekuperáciu treba mysleť dopredu, pretože treba mať natáhanie hadice v strope a toto už je výduch, ktorý je priamo v sádrokartóne. Ja mám medzeru medzi stropom a parozábranou nejakých 15 cm, hadice mali plus minus 10 cm priemer. Takže sú položené na rastri v celom dome a neskôr pri dávaní sádrokartónu sa spravili takéto koncovky. Toto je ten tanierik s výduchom. Takto to vyzeralo počas výstavby domu, keď sa spravila parozábrana a raster, tak nastúpila firma, ktorá rozhodila hadice po celom dome, presne podľa projektu, tam, kde mal byť teda nasávanie, kde je výduch. Takto sa to celé nachystalo a potom sa to len sádrokartónom celé zatvorilo. Toto je taká jednotka, ktorá mieša ten vzduch, to čo bolo namontované. Takže asi tak. Je to jedna z tých najlepších technológií, ktorú mám na dome. Nehovorím, že najkvalitnejšia rekuperácia, ale čo sa týka technológií, tak je to asi to najlepšie, čo som v dome dal. Sme maximálne spokojní, pretože ten čerstvý vzduch je naozaj v celom dome a nikde nie je žiadna vlhkosť. Ako sa hovorí, nevieme, čo sú to plesne.
Ďakujem za sledovanie a ďakujem za odber a vidíme sa pri ďalšom videu.